No čaute fanúšikovia, dneska budem robiť ranked video v Brawl Stars s mojim kamarátom. A takže ja som začal bronziť, lebo ja som celú sezónu nehral a iba dneska som vám natočil nejaké videjko a dneska idem zase natočiť rankedy. No a toho si vidím. Kamarát si dal 4 tak zase si dám dneska sa budem snažiť dať aspoň Gold 1 alebo Silver 2, neviem ako nám to pôjde. Lebo väčšinu každá sezóna je tryhard, hráči iba a tak. Iba v bronze sú najväčší nubáci, to je nikto sa musí báť. A kebyže toto je Fortnite, ja pickaxnem každého bronzáka, čo to je. Lebo ste videli už aj nejaké Fortnite videa odo mňa a musím tú hru Fortnite. A s čím rúbem drevo a kamereka, tak to tým. Mám málo HP a má zabijú. To nemôžem nič robiť. A tak to už je jaká výhra pre nás, takže není to až také ťažké. 104 bodov. Není to hrozné. 120. No dobré. A ak vidíte tie videá, že ešte nie sú pomenované, ja vám ich dneska pomenujem. Len ešte som natáčal tak a tak. Na toto by som si dal asi... Ideme Edgara. Ideme si dať Edgara. Alebo ne, som si mal Mortisa, Silver, no tak to už tam budeme mať nejakých ťažkých hráčov, ale ne veľmi. Ne veľmi ťažkých hráčov, trošku ťažkých hráčov. Ja neviem. Váš Frank neviem čo robí. Takže dá gól. No, hrám trošku bobo, lebo som nehral s Edgarom, celý deň som vám hral s Drakom. Lebo budem mať hranie s Drakom, a na to ich budem robiť. Nebudem mať na 500, alebo kým nebudem mať tryhard do hre. Nahraj! Boring! Ale som nemohol nič robiť. Budeme sa snažiť vyhrať každú hru, ale Silver 2 možno to bude ťažké vyhrať vždy. A ja som bol Diamond 3, môj najvyšší rank v prvej sezóne, keď boli rankedy. Ale odtedy už veľmi nehrám. Snipera si mám zobrať. Dobre, mám si broka.
toto video možno bude také 20-30 minútové, neviem ako dlho nám to bude trvať dať aspoň Silver 2. Od Bronze 1 do Silver 2 to bude trošku ťažké, vo Fortnite by to bolo ľahké i strašne, no ale... Lebo tam dostávame strašne ďakujem. Na ranku, iba až platinu. Platinu. Ja iba chcem aby to video netrvalo rok. Oh, you're so lucky. Game on. A máme na... Oh, you got destroyed. Dokončil som si quest, idem si vyzvihnúť Startup a napíšte do komentára predtým, ako otvorím túto Startup, že čo si myslíte, že to bude. 3, 2, 1. Epic! XP doublery, to není až také dobré, ale nevadí. For the win. Ideme do našej štvrtej hry. A ak túto hru vyhráme, budeme Bronze 2. Nevadí. Môj kamarát už je Bronze 2, ale to nevadí. Ja speedrunujem. Ako ešte iba začíname so štvrtou hrou, no a už to video trvá 7 minút, takže bude to veľmi dlhé video. No a ja už... Toto bude asi naša prvá prehra, ale snažíme sa vyhrať, aby som dostal Bronze 2. Týko pekný zahral. Neviem, na čo som si dal tohto Berryho. Sweet and sour candy is my... Ak ich nezabijeme, ale zabijú dvoch z nás, Time to doodle. nemôže už ani jeden z nás jeden dead. Som sa snažil prežiť, ale nič. Naša prvá prehra, minus 1 bodov. Yay! Woohoo! No, môj kamarát spadol do Bronze 1, no ale ak túto hru vyhráme, on aj tak bude zase Bronze 2. I can't believe I have to do this. Toto video bude trošku ťažšie robiť, lebo už som natočil vám veľa a mi to bere veľa. Bude to možno aj veľmi krátke, lebo aj keď som vám natáčal to posledné video, tam to zrušilo. Takže dúfam, že sa nestane tentokrát chyba. Ja to teraz natáčam trošku iným spôsobom. Nejaký samé video. Takže by sa to nemalo stať. Hardcore. I low-key want to win this game. I'm lagging. Nezabij ma Barley. On ma zabije. Musím dávať pozor, aby nebude. CEO of Brawl Stars.
ani do tej zóny. I could do this if I wanted to. No a vyhrali našu štvrtú hru, čo ma dáva do bronz 2. Ranked Stardrop. No a prvá Ranked Stardrop za dlhý čas dostanem ikonu. Asi nechám teda výkonu. So tired. To je jeden klub, kde sami Brawl Stars hráči sú Tribe, takže preto som si to nechal. Ja a môj kamarát sme obidva bronz 2, takže už budeme mať bronz 2 hráčov. Kto mi dal, že Rozu? Ja mám Rozu na power level 6. A mám mať na 9. Ne na 6, na 7. Jo, ja. A! Can't believe I have to do this. I'm lagging. Umri! Au. To bude asi ďalšia prehra od nás, lebo prehrávame veľmi. Čo teraz? Oni sú opravní. Back on the grind. I'm lagging. No i ako ten Dynamite ma stále stune, on je hackuje. Back on the grind. To sa nedá iba tak. A umri! Dúfam, že nikto nezomrel, bo prehráva. Riko, dávaj pozor, aby si neumrel. Riko, dávaj veľký pozor, lebo ak umre... Čo je? Zase sme v bronze 1. Calm down, everyone. Tak asi nejdeme, asi nejdeme po tom rankedy dneska, ale ak prehráme ďalšiu hru už zmeníme na dačo iné, bo to je strašne ťažké. Ja som nehral rankedy dlouho, tak som už nezabudol hrať. No takže, joj. No čo je za skin? Taký skin? Taký skin? Som ešte nevidel. Taký hrozný skin som nevidel. Umri! Au, nesedel. Náš spoluhráč robil debilnejšie. Ak toto prehráme, my pôjdeme asi duo hrať. Ktorá nedarí veľmi. A budem asi tak idem asi pušovať. Bronz 2 mi to dá... Ja som dostal plus 17% a som bronz 2. Ja. Ideme duo, bo nejde to. A ja idem pušovať draka na... No, dá sa povedať na ranked. No, ranked na 100. Potom ešte standím na 100 trofejí a pre dneska.
Lebo sa nám aj tak veľmi nedarí dneska. Veľmi sa nám nedarí. Poďte sem, Gina B. Gina B. Aktivujem si ultinu drakov. Zabil som jedného, poďte si B. Ja umrem. Raise arms over, kids. Come on. Raise arms over, kids. No takže prvú hru sme... Ja mám aj strašne veľa questov na duo, takže aj tie by som chcel dokončiť. Say your prayers for the one. Metal Warriors #1. No. Mám 149 gemov. Mám si kúpiť na Ja za 149 gemov by som si kúpil 2 megaboxy. Míso, ale sa si kúpiť megaboxy. 2 megaboxy, to by bolo veľmi dobré. Lebo z jedného megaboxu ti môže padnúť aj 100 gemov. Lebo jednému youtuberovi padlo 100 gemov. Nemal som dosť. Shred some foes. Sink and destroy. Oni majú iné plány! Bež. Neriskuj. Prídem ja, zobudím môjho draka. Neviem ešte. Musím ešte jeden hit. Zobudom draka! Asi budeme toto kolo kempiť, až kým budú 2 týmy, lebo... Hej, nejde nám to. 20 in hand, dragon at my command. Už by sme mohli. Ideme ich rozprášiť. Edgara Fenga. A ideme ich zabiť môžu drakov. Feng má málo. A my sme dead. Jej. Aspoň sme druhý. To je dobré. No, 10 trochu, vidíte, questy sa mi trocha dokončujú. My dice, my dragon, my destiny. Počkaj, ísť otvoriť Stardrop. Stardrop aj ne Megabox. Tam, čo sú ten Megaboxes, tak tam si ich otvoriť jeden. Sú 2. No jeden, no z jedného vypadne 2. Čo ti padlo? Počkaj, prvý nič. Ani prvý nič. Dostal si aspoň nejaké gemy? Hej, dostal. Say your prayers for the one.
tak ja idem pušovať draka na 200, bo bude to trvať príliš dlho a potom ešte sadí ho na 100. Takže takto zrobíme. Toto video bude zatiaľ moje najdlhšie Brawl Stars video. Môj kamarát bude mať podľa mňa ešte aj tak dlhšie, bo on má 30 minútové. No s tým, ktorým hrám, ale môj druhý kamarát je na dovolenke. Skip City's Ohio. Skip City's Ohio, man. Skip City's Ohio, man. What's empty Skip City's land? Ja mám 500 HP. Ja mám 530 HP. Ja mám 530 HP. Ja mám 530 HP. Však zober, daj ultinu zase, že boxujú do ľudí, daj si ultinu a pritiahneš to. Čo som ja tu boxier? Kámo! Time to shred some foes. Time to shred some foes. Najlepší brawler môjho kamaráta. Rank 1, 1 trofej, power level 1, najlepší brawler. Nepovedz mi, že dáš ready. I will rock you. Ukáž. My time, my show. Toto je ešte lepší. 0 trofej, power level 1, rank 1, najlepší. La la la. Toto video možno bude aj dlhšie ako moje Fortnite videa. Ja budem vám nakončať aj trošku viacej Brawl Stars videa, no viacej Brawl Stars videa, iba 4 denne, bo to je moje 4. Ja som mal jedno EA Sports video, aký hru poznáte, lenže sa mi odstránilo a no tak to si mi nemal hovoriť, bo ja Oh, you better nice. Dice. Ja som sa uhol, lebo nemá dobrý aim. Tá EA Sports hráli ako teraz to už nevadí, ako hrajú.
Zabij ho! Ty mohol počkať 6 sekúnd, aby som prišiel naspäť. No takže ešte jeden win nám treba. A 11 000 damage. Nie. No. Dostávame aj 2x XP, lebo You see me rolling? pohráme. You waiting? Potlieskajte kamarátovi, že taký dal na svojho brawlera. No. By ľudia, čo pozerajú toto video, No, môj kamarát mi dal dobrý nápad, že máte napísať do komentárov jedného brawlera, no ak sa bude dať, ak nie do iného videa, napíšte, že ktorého brawlera mám ďalej, v ďalšom videu pušovať na rank 15. Prosím, nie Melody. Ak dáte Melody, ja sa vykašľam na to. Bo Melody neznášam. Seek and destroy! No hej, tak. Dostal som poison. No. že budú mať iba jeden nás, tak by sa To je dobré. Môj kamarát už má YouTube kanál dlhšie. Zábavné veci, ktoré by som mal natočiť. You need a dirt. Epic quest. No však to nevadí. Musím zabiť toho okránka. Ďakujem! 5, 4, 3, 2, 1, som späť. No, zabijem. Kickflip to kickflop. Som dokončil 3 questy, ktoré mi dajú 2 týry. 1000 coinov. A zase, napíšte do komentára tip tohto startupu skôr, ak ho otvorím. 3, 2, 1, ideme na to. Raz, 2, 3, 4. Super. Ani PowerPointy. To ani veľmi nepotrebujem. PowerPointy. A na 100 ideme pušovať. Tipnite si, už čo vám hovoril, Sandstorm! Ešte predtým, ako pôjdeme hrať, si upgradem draka, bo ho máme veľmi upgrade. No a potom, keď budem mať dosť coinov, si kúpim na ňo aj gadgetu. O chvíľku bude 30 minút tohto videa. O 3, 2, 1. Toto video nám už trvá 30 minút. skús prekonať Dodá.
On má 32. Hej, no. Tak ešte aj tak pušťam sem ho na 100, takže... Nap time. No tak toto bude rýchle. Ja už ho mám. Tak čo, ideš meniť browsera? Yay! Woohoo! Nie, ja pušnem na viac. For the win. Že som si všimol, Čo? že ja veľmi veľa questujem. Build and brawl. Questy. Ak vidíte nejaké SMS-ky, čo mi chodia, no tak to sú... Bola som... For the win. Relax. A! Idem spapať bakera. A! On ma oklamal. A! Whatever. Tak už sme prekonali môjho kamaráta, lebo jeho video má 32 minút a 15 sekúnd a ešte sme v hre a už moje video má 13 sekúnd. Áno, prekonali sme môjho kamaráta. Ja som spapal Bell, zabiť Bastera. Aj keď je svoj na aj obľúbenejší. Zabij ho! Strieľaj po ňom. Ty nastrieľaj, ty Maťo, ty nastrieľaj, nestrieľaš po ňom. I guess I'll have to do stuff. Whatever. Bell je zase dead. So happy. La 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 la. Jej. Maťo, nechci to spakať. Zabij ho. On. Pekne. Počkaj, prečo 4 týmy ešte? A čo pozor na seba. Zostaň tam. Skoč. Ja som bezdom, ale daj, ja som bezďak, daj. No tak sme tretí. Pravda, aj to je dá. Calm down, Škoda, everyone. ktoré trofejí nám treba. Ja som bezňak. For the win. No, to ešte som bol v tábore minulý týždeň, no a môj kamarát no i to zrobil, sa schoval do kríka a to zrobil. Ja som bezďak, prosím, peniaze. To robil môj kamarát, on si sadol do kríka a keď sme išli potom naspäť, tam, kde sme v tábore, lebo sme išli do mňa. No a on sa skrie do kríka a on bol, že ja som bezďak, dajte mi prachy, pozor, my sme mu povedali, žiadne prachy prejte nás. Wow, chill! Relax. My check. Oni majú 9 cubov. Just
Maťo, bež. RT je jediný na konzole. Oni idú zabiť RTho. No, nejdem. My check. Nerob. Je tam rasa. Roli, tam je tvoj brawler, ktorého neznášaš. Ja viem. RT je dead. A teď si to asi Ne, ja idem zabiť toho posledného na tom RT. Kámo, tam je ona nemá Dajte mi prachy, bezňák. Dajte mu prachy. Guess I'll have to do stuff. Sleep, the chance to dream. Prečo stále nás idú zabiť a ne druhý? So tired. Prečo? Lebo my sme bezňáci a najviac strdíme. Calm down, everyone. Let's go. I guess I'll have to do stuff. Tak túto hru vyhráme. Pozor. Aby sme to teraz nepokazali. Relax. Nighty-night. So cool, yeah. Dokončil som 2 questy. So tired. Dostanem ďalší tým za to. A ja mám fame obrazovku, keď pôjdeme do hry. So Maťo, keď pôjdeme do tired. hry, uvidíš, že mám fame. Páči sa ti teraz? Aha. Páči sa ti Showtime. teraz? Hej. A páči sa ti Vámonos! Nie. A prečo? Lebo sa mi páči. Ja ju nechcem. Vidíš môj fame, Maťo? For the win. Keď som dostal 100 kreditov, tak mi to išlo konečne do fame. Maťo, tu je Hank, on má málo. Chill. Pekná. El Pivo! So cool, El Alcohol. yeah.
showtime. Keď túto hru vyhráme, už asi bude mať aj 100%. Narodil som bábetko. Narodil sa aj bábetko. So happy. A tu je 100 trofejí. Yay. A fanúšikovia, ja sa dneska s vami lúčim. A ak chcete takéto dobré videá, like, odber a vidíme sa v ďalšom. Čaute.